Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. My sa nachádzame kúsok od mestečka Dumaguete, čo je na ostrove Negros. Toto mestečko je známe sem, že mnoho západňarov a Američanov sem chodí dožiť svoj život, lebo je krásne, tiché. My sme skôr tak viac na okraji, mestečko je dole. No a tu za mňou býva jeden Slovák v tomto dome. Už tretí mesiac. Fanúšik v podstate, ktorý ma sem zavolal. Má aj filipínsku priateľku, 19-ročnú. A pôjdeme dneska si ukázať nejaké vodopády v okolí, čo ponúka toto miesto. Ináč, všimajte, jaký spad, tu je krásna príroda hneď takto z domčeka. No, tu je domček, tu je príroda. No a tu je oproti napríklad americký majiteľ, ktorý tu není prítomný. Tu sú domáci havkáči. Tu je jeden, že? A tí Filipínci, oni sa moc nestarajú o tie zvieratá, lebo príklad, tento Slovák tu bol mesiac. Predlžuje ubytovanie. A videl týchto havkáčov dvoch, jak sú tu na metrovom špagatiku pripevnení, hej? A kňučali furt, lebo ten Američan teraz tu napríklad nie je. A Filipínka ich tak pripevnila, aby nekúsali všetko po okolí. A Slovák správne zasiahol, povedal, že viete čo, predlžím to o ďalší mesiac, to ubytovanie, ale podmienka je, že tí psi nemôžu byť na šnúrke. No, pozrite na nich. Jak si tu lebedia spokojne a nie sú na šnúrke, takže vyjednal dobré podmienky pre havkáčov. A ináč to sú asi najtlstejší havkáči, akých som na Filipínach doteraz videl, lebo vždy som videl takých vychudnutých, tých pouličných, že toto je Fenka, ten maličký je samček. Na závere vlogu si ukážeme, koľko stojí prenájom tohto domu a čo ten dom obsahuje. Keby ste náhodou niektorí zvažovali, že chcete ísť na dôchodok, ja neviem, dožiť na lacné Filipíny, kde máte pekné teplo, furt a lacno. A vlastne ukážeme si, aký štandard ponúkame. Tu máme aj Irish, 19-ročnú priateľku Slováka. Aj. Ideme na to miesto, na tie vodopady. Dúfam, že nebude rýchlo pršať a vidíme sa na vodopad. Nemám príľbu, lebo vidíme fakt iba kúsok a tuto nikto nekontroluje. Tu chodia 12-ročné deti proste bez príľby a ideme veľmi pomaly, takže nie, že ma zrujnujete v komentách, že nemám príľbu. Ideme teraz aktuálne asi 20 alebo 18, takže takto pôjdeme celý čas. Prišli sme do rezortu Traja, do Forest Camp, tak tie vodopady si ukážeme zrejme neskôr, lebo toto sme mali hneď asi po 3 minútach jazdy. A malo by to byť celkom pekné, tak som zvedavý, čo nás tu čaká. Takže musím pochváliť Irish, she make very good breakfast this morning. Dnes je 26.06, 9 hodín ráno, platili sme každý vstup 180 pesos. Takže asi by tu malo byť niečo zaujímavé a ja som veľmi zvedavý, čo to je. Zatiaľ to vyzerá byť na takú reštauráciu a je akože pekne urobenú. A tu je nejaká veža, tam sa dá asi posedieť. Máme tu horolezeckú stenu, ale dá sa tam asi aj posedieť. Ale je to čo? Samozrejme, zatvorené. Pamätáte si ten rezort, čo som tam bol sám a také prírodné bazéniky tam boli? Tak tu by malo byť to isté, som sa práve dozvedel. Takže ideme si to pozrieť a aj sa tam rovno namočíme, lebo veľa hmyzu po mne lieta. Keď budem vo vode, tak nebudú mať po čom lietať, iba po mojej tvári. Ale to už nejak vyrieším. Tu je prvý bazénik chatrča so schodíkmi, s rebríkom. Možno sa dá ísť aj hore, výhľadík. Možno tu viete bývať. Wow, tak toto už je pekné. A tu sa môžete zrejme kúpať. Áno, je tam aj tobogán. Pre svoje bezpečie dávajte pozor na svoje deti. Ste zodpovední za svoje deti. No, ale to je také umelo vybudované trochu, no. Zrejme v takýchto tých chartrčkách na strakacích nôžkach, ako je táto napríklad, môžete bývať, hej? Také menšie bludisko džunglové. A to nie je všetko, my pokračujeme ďalej. Vidím ďalší most
A ďalší potok. Oni to tu majú strašne kopcové a majú výhodu, že tu, ja neviem, odkiaľ je tá voda. Veľmi veľa vody je tu všade a to steká a potom to krásne vyzerá. Pozerajte tento forest. Forest camp, mostík. A odtiaľ to už máme aj pekné výhľady na ľavú boku. Najprv sa pozrieme na pravo. OK, OK, berem späť. Môže byť 180 pesos za takúto nádheru. A tu by to, toto majú normálne takýto rezort, majú že, ja neviem, koľko sme ešte na skutri, 2 minúty, 3 minúty, tam ďalší most na takých ocelových lánach. A som sa na chvíľu dotkol a už ide po mne mravec, mravce tu behajú. Trochu, čo by tu mohli vylepšiť, mohli by tu nasadiť limestone, či vápenec, nech majú biele, jak sa to povie, biele bazeníky vo vnútri. Aha, mladá Filipínka už je unavená, tak sa veze po slovenských nohách. No tak nič, už osadlo. Je trošku špinavá voda, lebo pršalo. Aha. A to je vlastne z toho, ale ona je ako pravno zmutená, není, že väčšinou tu je krásna čistá modrá voda. No to sú aj schodiky do bazéna, to je miestne prírodné kúpalisko. Naposledy tu bola veľmi čistá voda, len teraz pár dní pršalo. Predsa sme v monzunovom období, tak párkrát sprchne. A preto je taká, neviem, taká kalnejšia, no. My ideme zrejme do hentoho bazéna na druhú stranu po tom moste. Je to podobný motív, ako ja som bol vtedy, že také balkóniky na tom druhom hoteli. A vodné balkóniky, len vyzerá, že teraz to prechádza nejakým čistením. Prišli sme v nevhodný čas, nevadí. Ale aspoň máte predstavu, že čo všetko nájdete na Filipínach. A akú krásnu prírodu tu majú. Pozrite na ten strom. Ten most hentam bol úplne dosť pevný, ale pozerajte tu. Po čo to tu ja chodím? Kámo, však to sa môže prelomiť. Hoci aké drevo mokré. Ty vole, jak sa to húpe. To musím jednou rukou držať, ale ak by som sa prelomil, tak ja sa jedna ruka ma nezachráni, no. A niektoré dreva už sú také, ty vole, už také spráchnelé, ne? Aha, toto tu, wow. Áno, toto už je silné lano, ocelové, OK, to asi udrží veľa. No a rozhodli sme sa, že si ideme streliť, aha, tam je Irish na druhej strane. Možno ukáže nám nejaký filipínsky skok do vody, dvojité salto vzad. Ale rozhodol som sa, že ideme si dať nejaký jeden alebo dva trinky, aby nebola taká, alebo všetci sú tu veľmi hambliví, Irish je hambliví, hamblivá, partner je hambliví, všetci sme hambliví. A je ráno, taký prispatí sme, musíme sa nejak prebrať. Ideme si dať jeden, dva drinky. Aktuálne, aký drink si vyberá Irish. Vôbec nemám šajnú, čo Filipíny. Oni pijú také koňaky filipínske. A potom pivo, že San Miguel, no. What drink do you want? Do you like? Iced tea. No, alcohol. Oh, alcohol. Beer. San Miguel. Yeah. Ideme v bare, ideme kúpovať nejaké koktejly. A pozrite, pamätáte si, jak som plával so sardinkami? Tak tu ich pár kamarátov takto skončilo. Sardinky v konzerve, olej. A tu máte ceny. Ja pripomínam vám, 100 pesos je zhruba euro 65. Tak kúpili sme 3 Long Islandy. Na zdravie, na zdravie. Ona v živote nemala Long Island, to je najtvrdší drink. To je vodka, rum, gin a ešte niečo, no. Irish. Tastes good, no? Is it tastes yeah. good? It tastes. Her face doesn't say it. No. Wow, plus tu tam veľa alkoholu. Chceli sme ísť tuto, ale pribehli ľudia. A už tu vidíme aj prvých zbojníkov v podobe malých detí. Hello, hello.
A to furt vykrikuje, no. Takže ja chcem mať kľud ako, tak ideme na druhú stranu. Ja som nepil veľmi dlho. Pozrite, toto som si odpil, on robil tak silný drink a ja to cítim, normálne to cítim a už v žalúdku aj v hlave trochu. Je to silné proste, aké nepijete. A ja už som to viackrát hovoril, v juhovýchodnej Ázii veľa z vás stratí chuť na alkohol. Čiže keď chcete skoncovať nejak s alkoholom, prídite do juhovýchodnej Ázie, lebo tu nemáte potrebu piť. Ja si myslím, že u nás sa pije toľko, lebo je tam to počasie zlé, nemôžete nikde chodiť, furt depresie, preto veľa ľudí pije. Preto aj Škandinávci veľa pijú, Rusi veľa pijú a preto je to tak, no. A v tomto teple, kde je furt dobrá energia, dneska není krásne počasie, ale príroda všade. Vy nemáte vôbec potrebu piť, lebo máte radosť aj bez toho. Nakoniec som Dušana presvedčil, že aj, možno aj Drinko presvedčil, ani ja, že on je na kameru. Wow, toto je inočka, parádne teraz to vyzerá. Krásne, very nice light. A mnohí sa ma pýtate o bezpečnosti na Filipínach. Nehovorili samozrejme, keď som išiel, že čo tam unášajú, zoberujú tie orgány a tak ďalej. Tu na Filipínach mi zase hovoria, všetci sú priateľskí, nebezpečné iba na ostrove Mindanao. Mindanao. A hádajte, odkiaľ je? You from? I am from Mindanao, Lanao del Norte. What is the biggest difference between Filipino men and foreigners? Oh, the biggest difference from foreigner and Filipino is the mindset. Mindset? Yeah, because foreigners is like very open-minded and more handsome. More handsome, really? Because do you like white skin, yeah? Why do you like it? Because of the skin or because no, of the... I don't really prefer for skin, like... Because they are higher or because they have different faces? I'm not so high, yeah. It's not too high. What's the biggest advantage of Filipino girls? NCT girls? Filipino girls. If you compare it to Western girls, like European, American... I don't think so. To sa skôr pýtaj mňa, lebo ja viem poradne. Á, tak odpovedz, no. No ale... Tak kde máš skúsenosť, koľko ste spolu vlastne? 3 mesiace. Maybe more sensitive than Western girls? Sensitive, more sensitive. No, musím povedať, ja som včera ku nim prišiel a ona non-stop, proste ona bola pri tom šporáku a varila non-stop, varila s radosťou, to som nevidel, normálne s radosťou varila. A dostal som asi 4 chody jedal, hej, a mladé 19-ročné dievča a vyvára vám. Dneska som sa zobudil a čo to bolo? Tam bolo namleté mango, čo tam všetko bolo, ja neviem, ale dobre to bolo. Komplexy, nejaké ovocie. To je dobre, že tu sú zrelé ovocie, hej. Všetko tam na mrazke v zahrade papaja, máme tam kokosové orechy, ale kupujeme proste, musím svičnúť do ananas. Aha. Mango, ako tu je sobotnejší trh vo Valencii a všetko tam kúpiš, čo chceš. Ale všetko je very tasty, very tasty. Ty už si tu, ja neviem, koľko, 4 mesiace celkovo na Filipínach, no? A čo sa týka bezpečnosti, alebo veľa ľudí sa bojí bezpečnosť Slovákov, čo by si povedal, je Filipíny, mal si nejaký konflikt alebo niečo zatiaľ, alebo či ťa niekto ukradol, alebo... Nemal som nič také, ani som nič nevidel. Skôr sú takí... Čo sa mi stalo, hej, napríklad také, že sa mi stalo, že som spadol, aha, lebo tu nie je jak u nás, že všetko máš rovné cesty aj pre tých vozičkárov a tak, že a tu zakopneš hoci kde, hoci kedy, pretože nemajú označené, že majú skôr. Každý dom má niečo vyvýšené. Hej, a teraz som pozeral do navigácie, lebo som sa chcel vrátiť niekde a proste som zakopol a som spadol, rozbil som koleno. Takže hneď prileteli dvaja títo, ale tam boli ako ochránka nejakého SBS-kary, no. SBS-kary. Oni mi chceli pomôcť, hej. Čiže oni majú tu v sebe, že pomoc, toto je akože super. Aj jedna žena myslela, že som stratený, lebo som sa pýtal na cestu, tak mi zaplatila taký vlák, ako ten Manila je taký nadzemka, hej, tak mi zaplatila nadzemku, ja som nechcel a ona proste trvala na tom, že to robí zradov, akože to robí. No, dobré, no. Vy ste spolu 3 mesiace, takže by si mohol povedať, že aký si cítil najväčší rozdiel medzi Filipínkami a treba Slovenkami? Aha. Tak oni majú v sebe to ženskosť, hej? Oni stále sú ženské. A oni sú viac menej také tradičné ženy, že? Hej, to
to už vymizlo u nás na západe to. Môžeme povedať, že sme ovplyvnení západnou civilizáciou, ako aj Slováci, čo Slovensko bolo kedysi, hej, ako na východ, ale my sme ovplyvnení tým západom. U nás je každá druhá taká viac menej feministka, hej. Každá chce kariéru do 30-ky, potom do 30-ky možno chce potom nejaké diecko, možno, hej, ale dovtedy nie, lebo kariéra. A to tak nie je. To proste je, že nevrám, že chcú, jasne, že chcú vzťah, chcú manžela, chcú deti, ale tu vidíš u nich, že sú proste tie, to ženskosť. To je ťažko vysvetliť, to musí zažiť, vieš. Ty proste sa pomaličky meníš a zostáva svoj, ale pomaličky zabúdaš na to, čo bolo na Slovensku a sa snažíš žiť s nimi. Rozumieš? Že ich mentalitou. Ja nie som úplne nadšený z niektorých vecí, čo sú tu, ale vieš, akože... Oni sa nikam neponáhľajú, idú si pomaličky svoj život. Ja som nasratý, keďže ona má čas stále, rozumieš? Že you have time every time. And there I am angry, ne? There is no reason to be hurry, right? Yeah. Every time relax. This is Filipino time. Tak sa to hovorí, že filipínsky čas. Všade máš čas. Chodíš pomaly, rozumieš? Ona chodí pomaly, ale stále drží za mnou ako krok. Hej, keď zrýchlim, ona drží krok. Ale väčšinou chodí stále pomaly, rozumieš? Strašne vám udierajú tieto Long Islandy. A to som si ja pozrite, aký kúsok. A už sme opití, jak dela, obidvaja. Aj když trochu pomalšie pije, ale tak ona má menšiu váhu. Musím povedať jedné veci, že Filipínky majú, alebo Filipínci majú podobnú mentalitu jak Slováci, čo je ako nonsense, hej, lebo sme úplne inde. Ale podľa mňa to je kvôli kresťanstvu. Že oni sú tu silne kresťanskí, Slováci sú tiež silne kresťanskí, aj keď ja nie som ako, nechodím do kostola tak. Ale oni majú tu ovplyvnenie to kresťanstvom, my máme ovplyvnenie to kresťanstvom a oni sú podobní kvôli tomu nám. Ideme trošku do bazéna, aby sme sa, nie že schladili, ale aby sme vytriezali v tej studenej vode. No. Dnes to je taký diskusnejší vlog, ale mnohých určite zaujímajú tieto filipínske informácie a ty si jeden z malých, rozmýšľam, či som stretol nejakého Slováka, čo bol, čo 3 mesiace s frajerkou. Bol jeden, ale ten bol iba 2 mesiace, no a potom išiel na Slovensku. Jaskyne, studená voda, kámo. Hej, lebo to je zostomane, zostomane. Ty hovorí, preberi to. Tyvo, hneď som sa prebral, no. A konečne slnko doteraz pršal totálny lejak. No a tu máte Filipínku, kde je naturálny podmienka. My nevieme sa namočiť, lebo taká zima nám je v tej studenej vode. A oni sa vlastne od malička obievajú tou vodou, vieš, kýbli a tak. Aha, tu sú schody. A oni sú zvyknutí na veľmi studenú vodu. Takže to na nej vidíte, pre ňu je to nič, ale my sme hotoví z tejto studenej vody. What do you know about words from Slovak language? What words do you know? Like, dobrý ráno. Dobrý ráno. And nie. Nie. Ano. Ano. And ďakujem. Ďakujem. Yeah, ďakujem. Ďakujem. Slovenskí muži. Slovenskí muži. Prídite na Filipíny. Oh my God. Slovenskí muži. Slovenskí muži. Slovenskí muži. Prídite na Filipíny. Prídite. Daj lepšie slovo, prídite. Prídite na Filipíny. Prídite na Filipíny. Prídite na Filipíny. Prídite. Prídite. Prdíte na Filipíny. Prdíte Filipíny. Ona nevie, ideš také tie. Strč prst skrz krk. What? Strč prst. Strč prč. Strč prst. Strč. I don't know. Strč prst. Strč prst. Skrz krk. Skrz krk. Strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. OK, very nice, very good. Good, good. A už sme naliati, čo vám budem hovoriť? Mesiac sme nepili a... No. Ale krásne vychádza. Vidíte to? Pozri, aká čistá obloha. Pred koho pršalo? Videli ste ten, keď sme robili interview? Brutálny dáž, teraz nič. Toto sú tie monzúny, aj aby ste vedeli. Ale väčšinu dňa je proste slnko, svetlo. A takto sa točia TikToky. Hi guys.
9, 8, 7, 6, 5, 4, give some pause, 3, 2, 1. Jak hodnotíš život po 3 mesiacoch na Filipínach? Ty si vlastne nomád, to znamená, že sa vieš živiť cez počítač, nemusíš byť prikovaný k jednému miestu. A si vlastne prvýkrát v Ázii vôbec, tuším, nie? Som no? Prvýkrát. A jak by si to zhodnotil? Tak... Tie hlavné rozdiely, alebo neviem, no. Oplatí sa to, neoplatí a... Pre mňa sa to oplatí, hej. Určite, to, hej. Stále je človek v určitých masách, všade vidí plusy a minusy, hej. To máš kde si, hoci kde, aj keby si bol v raji, rozumieš. A veľa, teraz trošku odbočím, veľa ľudí, keď youtuberi sú na Filipíne, alebo tak, sú naozaj na krásnom mieste, lenže tu je toľko krásnych miest, že si už zvyknutý na to. Už ti to... Hej, ty môžeš to si začneš ceniť, až keď prídeš na Slovensko späť, alebo niekde asi aj tak. Do mesta. Treba sa radovať z maličkosti všade, či si na Slovensku, alebo tu. Ale to chcem povedať, že som videl jedného youtubera, čo mal depresie a prišiel na Filipíny a ešte mal väčšie depresie z toho dôvodu, že tu boli strašne krásne miesta, aj mu tu... On bol presytený tými krásnymi miestami, hej, čiže... Ide o ten mindset, že musíte sa radovať z maličkosti a to je jedno, kde si, ale Filipíny ti dajú to, že budeš žiť plný život, hej? Nebudeš doma... ako slobodný život, hej. Taký uvoľnený, no. Tu si môžeš byť kreatívny. Chcem ísť tam, idem tam, vidím. Ja mám rád prírodu, hej? Tu je strašne krásna príroda, pekné ženy. Som z východu, takže viem porovnať tie ženy. A to sú... Najlepšie mám ten pocit slobody. Hej. Ah, what is it? Flower? Oh, like Hawaii. Počkaj, nie že mi ukradnete niečo. Nie že mi niečo ukradnete. Why Filipino girls like older men? Like more in open-minded and more in mature in relationships, something like that. And more lovable. Lovable. And they know most yeah. than other younger. Máte tu aj takéto chatky, kde môžete vlastne to ono rezort. Takže môžete bývať. Tu máte rovno posteľ treba, vo vnútri za týmto oknom. A hej, vedľa tohto mostu. Vysvetlite mi, čo je to tu za rastlina. Pozrite, aká je veľká. To není palma, alebo čo to je? Palma je strom s koreňom a hore je palma, hej? Ale čo je toto? Čo to je? Cítim sa jak v ľudskom parku zase. Počkaj, ja som si objednal pizzu a toto mi prišlo, čo to je? Tak to je moja pizza. Fúha, toľko jedla. No, už pomaly aj prestáva pršať, lebo veľký lejak sa zase rozpršal. Také striedanie one. A rýža zase. No, not for me. I have enough rice already. Sme odparkovali niekde a že ideme pozrieť kúpaliska pre miestňakov. Jak to hovoria českí bratia. Čiže, kde chodia Filipínci si užívať v podstate veľmi lacno kúpanie. A kde sme boli, sa platilo 180 pesos, ale mohli si doniesť... akože 180 pesos je pre Filipíncov veľa, hej? Ale keď prídu 10-člená rodina a navaria si predtým, tak to dajú niektorí, tých 180. Ale tu ideme teraz si pozrieť, kde to majú úplne zadarmo. Kúpalisko prírodné. Čo hovoríš na tento rebrík alebo chodník?
ja neviem, ako to mám definovať, niečo medzi ja to budem definovať, vieš ako, rebríko chodník. Kámo, a šmíka sa to tu brutálne. Ty vole. Toto je ešte horšie ako ten most. Čo to tu je? Aha. Ziplina. Alebo čo? Títo psíci, že je všade na každom kroku. Psíčkovia maličky. Maličký hafanek. A tam nejaké rýchlo super turbokúra. Kokos jak utekalo, videl si? Jak vybehol z... Tento turbokúra. Turbokúra, kam utekáš? Pozri, aké je sturbený. Miláčku, tento je nejaký hypnotizovaný. Pozri, aký máš špinavý chvostík. Ten sa mňa je radoval. This dog is hypnotized. Sa radoval z toho, jak si ho tam... He is flying in somewhere in space, deep space. In another galaxy. On zistil, že bol predtým Superman, vieš. Masáž. Big masáž. Yeah. A toto je to filipínske prírodné kúpalisko. Vlastne máte tu po skalách schodíky urobené, drevené. Drevenú lavičku. A môžete sa kúpať. Máte tu aj turbopsíkov. A aj filipíncov, ktorí sa kúpu. Po kolena. Ďalší filipínska skupina. Hi. Hello, what's your name? I'm Anissa. Hi, nice to meet you, Anissa. Nice to meet you too. Yeah. Anissa hľada frajera, rozmýšľam, či hodím pomocnú slučku. Beautiful Anissa. Yeah. She's single. Beautiful Filipino girl. Yeah. Filipina. Yeah. A typical Filipina, I like girl vibes. Pozrite, kto tu je. Pozrite, kto tu na nás čaká. Havkači. Hey.